Volodymyr Zelenský to pravdepodobne prehnal trošku s tým práškom čarovným, pretože to, čo trepal na samite G7, ohľadne toho, že Bachmut je novodoba Hirošima, je trošku stresné. Áno, priatelia, diktátor Zelenský prirovnal Bachmut Hirošima je to celkom zaujímavé, ale keď si tak zoberieme, vyrošíme, umrelo v priebehu niekoľkých dní 60 tisíc ľudí. Majú to na svedomí Spojené štáty americké. A bol to taký prvý najväčší teroristický útok v novodobých dejinách sveta. Tak to s Bachmutom, priatelia, nemá absolútne nič spoločné. Na druhej strane tu máme na Ukrajine škandál ako hrom. A toto nám naše médiá nepovedia, aj keď celý svet titulné stránky o tom, ako ukrajinské štátne firmy dostávali financie na nákup zbraní a techniky a tieto peniaze spreneverili a uvažuje sa o sume cca 1 miliardy, 1 miliardy e, euro. Takže áno, priatelia, môžeme... A to je, myslím si, podľa môjho názoru len taký zlomok tejto sumy. Takže myslím si, priatelia, to, že Ukrajina je skorumpovaná, je opodstatnené. Povedal to aj konkrétne český politik. Nebudem ho menovať. Na ďalšej strane, priatelia, toto je výzva pre všetkých vojnových štváčoch, ako je na Slovensku Čaputova, Heger, Káčer. Naď Korčok a organizácia Globsek, ktorá tu bude mať 30. a 31. mája stretnutie týchto štváčov, kde vás samozrejme srdečne pozývam, pretože od 13. do 17. hodiny každý deň môžeme sa ukazovať týmto globalistom a vyjadriť im svoj nesúhlas. Tak priatelia, majte určite na pozore. Totiž to znova nejaký rakúsky predstaviteľ, nejaký Gurner, Herlinger, zástanca vstupu, vstupu Rakúska do NATO, veľký pomocník Ukrajine, začal rozprávať o tom, ako má NATO zničiť Rusko, ako sa má Ruská federácia roz, rozdeliť, myslím, na 41 krajín. Samozrejme, má tam patriť niečo Amerike a podobne. No priatelia, ja, ja som zíral a títo vojnoví štváči sú, sú absolútne mimo reality. Totižto, keby na to zasiahlo do tohto konfliktu otvorene, pretože povedzme si, na to zasahuje do tohto konfliktu medzi Ukrajinou a Ruskom, ale keby otvorene zasiahlo tak tu máme Tretiu svetovú vojnu, priatelia. A tam sa nebude jednať o tanky Leopard, alebo nejaké stíhačky F-16, alebo nejaké využitie pozemnej vojenskej sily. To už bude atomová vojna a to, priatelia, skončilo ľudstvo. Tretou svetovou vojnou, alebo ináč tretia svetová vojna, si to obrazne povedzme, už tu je ale atomovou vojnou jednoznačne skončí ľudstvo a takej Zuzane Čaputovej a všetkým týmto vojnovým štváčom nepomôže ani ten najhorší bunker, pretože raz z toho bunkera budú musieť vyliesť a žiaľ, svet bude tak zdevastovaný, že sa môže nastať situácia, že vymrie všetko živé. A možno oni zostanú pochovaný zaživa niekde v tých bunkroch, ale vám garantujem, že časom budú závidieť tým mŕtvým, že to mali rýchlo za sebou. Takže priatelia, smutná, smutná realita, ak niečo títo vojnoví štváči nespravia, s tým nehodia z piatočku a nezačnú rozmýšľať nad tým, ako prinútiť obe strany sadnúť k mierovému stolu. Tak tu máme možno posledné leto, ktoré si užite. Áno, priatelia, jak tu niekto napísal, týmito vyhláseniami aj tohto rakúskeho Gurnera, či Gurthera, či ak sa volá Herlingera, končia všetky srandy, pretože žiaľ, takýto vojnový štváči rozdelenie Ruska a ruského majetku, ruského nerastného bohatstva, oni to žiaľ myslia vážne. Už sa pochválili, že takto zničili Jugosláviu. Eee, zničili polku arabského sveta. Prečo by nemali z... Rusko? A po Rusku čo príde? Čína? Ja neviem, priatelia. Takže prajem vám pekný deň a vidíme sa 30. a 31. 5. pod mostom CNP a ukážeme vojnovým štváčom, že my sme tu doma a my vojnu nechceme. Pekný deň.